stanica Poprad Tatry. Povinne miestnenkový vlak Intercity 1504 Kriváň železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 18 hodín 36 minút. Prišiel k nástupišti 2, koľaj 4. Povinne miestnenkový vlak Intercity 1504 Kriváň železničnej spoločnosti Slovensko smer Žilina a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 18 hodín 36 minút. Stojí pri nástupišti 2, koľaj 4. Povinne miestnenkový vlak Intercity 1504 Kriváň železničnej spoločnosti Slovensko smer Žilina a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 18 hodín 36 minút. Stojí pri nástupišti 2, koľaj 4, pripravený na odchod. Žiadame cestujúcich, aby urýchlene prestupovali do osobného vlaku smer Starý Smokovec, Tatranská Polianka, Vyšné Hády a Štrbské Pleso na nástupište Tatranských elektrických železníc koľaj 1. Vlak hneď odíde. Žiadame cestujúcich, aby urýchlene prestupovali do osobného vlaku smer Starý Smokovec, Tatranská Polianka, Vyšné Hády a Štrbské Pleso na nástupište Tatranských elektrických železníc koľaj 1. Vlak hneď odíde. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Veľký Slavkov, Nová Lesná, Pod lesom, Dolný Smokovec, Starý Smokovec, Tatranská Polianka, Vyšné Hády a Štrbské Pleso. Pravidelný odchod 18 hodín 37 minút. Stojí pri nástupišti Tatranských elektrických železníc koľaj 1. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Veľký Slavkov, Nová Lesná, Pod lesom, Dolný Smokovec, Starý Smokovec, Tatranská Polianka, Vyšné Hády a Štrbské Pleso. Pravidelný odchod 18 hodín 37 minút. Stojí pri nástupišti Tatranských elektrických železníc koľaj 1, pripravený na odchod. Zmeškaný rýchlik 609 Spišan železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Spišská Nová Ves, Vardecany, Kisach a Košice. Pravidelný odchod 18 hodín 32 minút. Príde k nástupištu 1, koľaj 1. Za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 1, reštauračný vozeň, vozeň druhej triedy s oddielom cestujúcich s obmedzenými pohybovými schopnosťami a so službou pojazdná úschovňa batožín, predovšetkým bicyklov, číslo 2, vozne druhej triedy, číslo 3 až 11 a vozeň druhej triedy. Zmeškaný rýchlik 609 Spišan železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Košice. Pravidelný odchod 18 hodín 32 minút. Prichádza k nástupištu 1, koľaj 1.